Vítajte pri sledovaní a hlavne počúvaní môjho OKA podcastu, podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný host, skvelý slovenský operný spevák Martin Babiak. Martine, vítaj u nás. Ďakujem, Ondrej, za milé privítanie. Veľmi sa teším, že Dobre si prijal ide. naše pozvanie. Začnem hneď tak z hurta. Aj napriek tomu, že si sa narodil v Banskej Bystrici, Korene v tvojom prípade sú východniarské. to nemôžem opomenúť ako východniar. Áno, takže... ale to sa aj patrí povedať, pretože otec bol Humenčan, narodil sa v Humenom, aj vyrastal a mama v Prešove. Čiže e, oni sa potom teda na konzervatóriu v Bratislave spolu stretli, kedysi dávno. A e, keď končili tú školu, tak v tom čase v Banskej Bystrici otvárali nové divadlo, kde bola aj čino, hra, aj opera spolu. Volalo sa to divadlo Jozefa Gregora Tajovského. A tam rodičia akože sa, ako sa povie, no, na Slovensku zalašili, alebo teda začali robiť tú spolu, spolu, spoločnú kariéru operných spevákov. No a e, ja som sa tam teda narodil okrem ďalších mojich štyroch súrodencov. Štefan. Tak Janko, nie, ja som najstarší, potom je sestra Anka, ale. potom je Štefan Janko a sestra Terka. Takže 5 súrodencov. 5 súrodencov, bolo to asi veselé v detstve? Bolo, bolo to veľmi veselé, lebo vekový rozdiel medzi nami bol taký, že tá veselosť bola úplne prirodzená ako tá veselosť a hravosť detí, ktoré sa stretnú na jednom pieskovisku, my v jednej domácnosti, pretože ja som bol najstarší, sestránka bola o rok mladšia a Štefan bol o 6 rokov mladšie, Janko o 8. A čiže ja keď som mal, povedzme, poviem príklad, 10 rokov, sestra mala 9, Jeden brat mal 4, druhý 2, tak sme vyrastali Už keď som mal tých 13, tak boli už trocha väčší, ale stále to boli škôlkári, do školy chodili. My sme vždy mali také detské irisko doma. No a potom, keď sa narodila piata sestra Terka, to už som mal 18 rokov. No, takže To už bol zároveň to už bol veľký rozdiel. Boli sme spolu, ale ja už som vtedy potom e, po skončení strednej školy, vo zvolenie e, dopravnej, išiel študovať do Bratislavy takže už sme sa tak e, menej. No nie, že menej, tak som chodil každý týždeň domov. Ale zase e, Terka, keď sa narodila, mala výhodu, že Štefan a Janko, hej, boli v takom veku, že oni vlastne sa s ňou ešte stihli aj hrať. Tak. Hmm. E, aké máte vzťahy doteraz medzi sebou, lebo pre, predsa tie rozdiely sú troška väčšie vekové? No. A... Rozdiely vtedy to sme nie že cítili, ale vtedy to tak bolo, lebo deti tak prirodzene automaticky medzi sebou tie rozdiely nechtia zrobia. Hej, že čo ja viem, 10-roční chlapci na ulici sa so 6 nehrajú. Až samozrejme. To je tak. <laughs> len potom, keď chlapci vyrastú, tak 50-roční chlapci závidia tým 10-ročným, že, teda, že majú ešte len 44, vieš? Takže <laughs> to je asi tak. Tam Takže, sa karta obracia. No tam. Áno, tá sa karta obracia. Čiže tie vzťahy boli medzi nami také, ako medzi deťmi sú, vzhľadom ich vekovému rozdielu. No a teraz už keď sme dospeli, tak je to... Je to dobré, lebo všetci máme svoje rodiny, svoje životy, každý, každý e, teda, e, žije svojou profesiou aj svojim rodinným životom, ale stretávame sa a veľmi často, pretože sestra Terka, brat Janko a ja sme v Bratislave, tak sa stretávame spolu častejšie. Štefan ten býva v Banskej Bystrici, kde spieva v zbore, v opernom zbore, ale býva v Poprade. A sestra Anka tá býva už veľa, vyše 20 alebo skoro 30 rokov v Prahe. Slany u Prahy a teraz v Prahe, kde sa kedysi vydala, má má tam svoju rodinu. No manžela. a keď sa stretne rodina Babiaková pokope, <kým> no. e, je tam veľa spevu? Je. Ke je tam veľa spevu, ale je to také spontánne. My nespievame preto, že sme speváci, alebo že sme z takej umeleckej rodiny. Ale preto, ako aj iní ľudia, že je povedzme, dobrá zábava, niečo sa dobre zje, dobre vypije a už potom človek má tú náladičku. No a repertoár je tam aký? a repertoár spievame si často ľudové piesne, ako sa patrí. Napríklad. napríklad. <hý> no napríklad, ja neviem, to sú také... <hý> ideš vidieť zahrad. <hý> no tak samozrejme, na kráľovej holi to vždy musí byť. to, je ta, to Ja je som si všimol, že, že operní speváci si tato. veľmi obľúbili... E, skladbu Keby som bol vtáčkou. Áno, Keby som bol vtáčkou, len to je, to je trnavský, akože to je z ľudoveľa. To je z pesnička. Ale my si spievame rôzne ľudové piesne, také tie... Ja ich nechcem nazvať odrhovačky, lebo ja nemám rád to slovo. To sú proste piesne, ktoré všetci poznajú a je istota, keď ich začne spievať, že sa všetci pridajú. No, tak skúsme, som zvedavý, že o, sa všetci pridajú. Že či sa všetci pridajú. Takže to sme napríklad to tota tá helpa, hej, ja neviem, no tak skús. To Baritonisti to ja som, spievajú v čom? No teraz ja si neviem, počkaj, no skús, no to, lebo takto ešte poviem, sestra je mezosoprán, brat Štefan, ten má rozsah asi 3 alebo 4 oktávy, ten spieva ten dole. Janko je tenor, no a ja som ako originál bariton od prírody. Ja mám práve ten problém, že keď e, človek je také dobre nálade, alebo ja som, tak rád spievam aj také vyššie polohy, lebo nie, že by som sa chcel predvádzať, ale ja mám rád tenorové spievanie, aj hm? keď nie som tenor, tak niekedy tak si trufnem, ale teraz také Martin, to nie tak či, A to ta hepa, to ta hepa, to je pekné mesto. A v tej helpe a v tej helpe švárny chlapov je to. Čo nie po mojej vôli, len za jedným, len za jedným srdiečko má boli. Dobre, ja si už zatrie, tu si lebo sa chcem pokloniť. <laughs> <laughs> A ďakujem, ďakujem Ondre za nádherný doprovod. Martin, Takže... ako to je? Je pravdou, že... že ten na tenorový prejav a hlas je ako keby viacej in v tom nejakom Určite. povedomí hudobno. Určite, ja teraz musím... Lebo ty si baritonista. Ja som barytonista. Na pravú ja, ja, som baritonista, tak, takto. Aby, lebo keď to ľudia sledujú, tak mnohí budú chcieť asi vysvetlenie, lebo veľa ľudí, ktorí spievajú spontáne a len tak, a majú od prírody, mnohí majú od prírody dar spevu a nie sú speváci a krásne spievajú, tak iba chcem vysvetliť, že keď už sa človek dá na profesiu speváka, tak ho tam za zaradí. lebo to je, proste, to je, proste, ako hudobný nástroj, že sú husle, viola, violončelo, kontrabas, trúbka, čo ja viem, tuba a tak ďalej, e, e, flauta, pikola, klarinet, bas klarinet, čiže tie nástroje sú rozdelené podľa poloh, v akých hrajú aj farby hlasu. A uspevuje to tak, u mužov je to proste tenor, bariton, bas a už je to soprán, mezosoprán a alt. No a baritónový hlas je vlastne taký akoby v strede, ale e, baritonový hlas má za úlohu, povedzme, aj v tom opernom svete. E, to neznamená, keď je v strede, že spieva len v rozsahu jednej oktávy. Tiež baritonisti, keď už to robí ako profesionál, musí spievať tie dve oktávy. Povedzme, ľudia, čo sa vyznajú po ten tzv. tón G2, ale v taliansku, Uh, uh, tie hlasy Talianov sú predsa len také od prírody odľahčenejšie, tak akoby trochu vyššie posadené, ale tá farba sa zachováva. Takže v Taliansku, keď je bariton, tak je to tzv. Baritón, no, oni to tak volajú tenorále, to znamená, že uh, ten baritonista spieva tie vysoké polohy takým, uh, povedzme, trošku buď tenorovým spôsobom, alebo tak zniejú, ale pritom od prírody tenor nie je. A všetky talianské opery, tým, že vlastne e, Taliansko disponuje takouto možnosťou, že tí speváci e, s takou ľahkosťou spievajú, tak e, všetky talianské opery, kde sú baritonové role, oni sú tak trochu vyššie napísané, ale to nie je preto, aby ten baritonista musel spievať so žilami na krku, ale preto, že v Taliansku takýto, takéto baritonové hlasy existujú. On má ten hlas, povedzme, e, istý, aj vo vyššej polohe spievajú prirodzene, ale pritom zafarbenie hlasu je také baritonové, tmavšie. A to chcem iba ako zaujímavosť rýchlo hmm. dopovedať, že napríklad Enrico Caruso sa vyznačoval tým, že mal, on bol originál Tenor, vynikajúci však všetci ho poznajú, celý svet, a mal baritonálnu, ako baritonálne zafarbenie hlasu povedzme už tej strednej polohe a tým bol veľmi zaujímavý. A to chcem povedať, tieto veci sa nedajú naučiť ani vycvičiť. To proste človek od prírody v sebe má. Ty si nakoniec bol aj na študijnom pobyte pri Milánskej laskále na štvamezačnom. To som sa teda dočítal o tebe. Ano. Kde ty vlastne pripisuješ to čaro toho úspechu, alebo, alebo kde ho treba hľadať, že, že tí italianskí operní speváci sú jednoducho absolútna topka vo svete? No, tak, je to ano. dané jazykom alebo je to, spevnosťou? Alebo či nie, je to, je, to dané, je to skôr dané tou rečou. Tá, tá reč už, keď počúvate, keď počúvaš Taliano, alebo Italiano, ľudia, oni, ano, oni tak rozprávajú, ako by mali ten hlas tak posadený my tomu hovoríme vpredu, ale po, za, hneď za zadnými zubami na tom hornom podnebi. Oni, oni majú aj tú, aj tú, aj tú talianskú aj tá talianská reč, tie slova per ke, ke koza fai, e, come stai? A oni takto rozprávajú. Všetko je také a a a hej, a to teraz, keď rozprávam taliansky, tak to urobím prirodzene, lebo taliansky sme sa učili, ako si povedal, taliansku som aj študoval, tak som to pochytil ale naše slovanské hlasy sú trošku položené viac do krku. Ale to nechcem znevažovať spevákov, pretože mnohí slovanskí speváci, to už je jedno, naši však všetci, Peter Dvorský, hej, teraz baritonista Dalibor Jenis a tak ďalej, spievajú po celom svete a niekedy im povedia, že, že zlávo, hej, že, Slovan, že Slovania, ale keď sa naučí a vie to talianské belkanto podať, tak taliani nie sú takí, že keď nie si talian, tak ťa neuznávame. Budú aj jemu kričať bravo a bude veľmi slávny. Lenže je to veľká drina, je to drill pre, pre mnohých slovanských a napríklad ruskí speváci, alebo Rusi, alebo proste tam Rusi, Ukrajinci a tak ďalej. Aj Poliaci trochu. No, oni majú, škola ma celkom a Bulárska škola a ru, ru, Rumúni aj. Rumúni sú Talianska a Bulárska škola. Hej, teraz ja nechcem deliť, lebo teraz je svet zlý a to niekto si hneď vysvetlí, čo <laughs> ten tých... Vie, vieš, dneska sa už bojí človek od akom povedať. Našťastie tu sme v hudbe a tu neexistuje. No, nejak, lebo napríklad chcem povedať, že aj Maďari, maďarskí speváci majú výborných operných spevákov a takisto Japonci, Číňania a Korea korejskí speváci, tí, čo chodia po svete. Ja som chodil trochu, tak som to zažil. A v ich prípade to nie je to, že, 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 dokážu skopírovať jednak jednej do, tých, tých svetových? Dokážu. Oni, takto, ja to chcem povedať. Oni ich nekopírujú. Oni sa ten štýl, ten belkantový štýl naučia u profesorov, ktorí to učia. Vieš, to sa nedá, že kopírovať, že počuješ toho speváka, budeš... Ty si musíš proste chodiať na kurzy, konkurzy, sú profesory, väčšinou talianskí, ale môže to byť aj iné národnosti, profesor alebo spevák, ktorý celý život takým spôsobom spieval a oni odovzdávajú tie skúsenosti, vedia to učia, hej, napríklad Domingo je španiel, hej, a španieli tiež nádherne spievajú, ale keď spieva španielský operný spevák, nebudem ich teraz všetkých menovať, lebo kto sa v tom vyzná, povedal, ale toho nepovedal a toho mal povedať, tak radšej takto že v španielskom hlase je niečo také veľmi šťavnaté, dravé a má takú vnútornú silu. Veď vieš, španieli, keď spievajú už to temperament. A taký, taký by, temperament. Taký zápasy. Áno, presne. A oni to prenášajú aj do toho operného spevu a ten povedzme, spev, ten španielský spevák, keď ešte spieva tým belkanto talianským štýlom a dá do toho tú španielskú šťavu, tak je ešte taký trochu, hej, ale chcem povedať a obhájiť v tomto, veľmi Talianov, neviem, či ešte dnes sa s tým až tak zaoberajú, ale talianská stará škola, Belkanto, bo stará spevácká škola mala zásadu, že spievaj tak, ako by si rozprával. Ale samozrejme, spev je vypetie, napätie. Nemôžem tak spievať, ako keď rozpráva musí do, nu, ako sa hovorí, u nás na, na Slovensku musí do toho zaduť. hej? Alebo data, alebo fosáž, fosáž, fosáž. A tak, ale oni to myslia, že keď ťa niekto bude počúvať, musí mať pocit, ako keby si z reči prešiel do spevu, že nerobíš niečo iné. A ono to vyzerá, že to je potom taký ľahký spôsob, tak keď dobre rozprávam, dobre aj ale to není pravda. To je len princíp, to je myšlienka, ktorú ti dajú do hlavy a to je to belkanto a potom ťa formujú. Musíš A, musíš spievať A, niekedy musíš spievať A, vieš, ako zavrieť, otvoriť, čo. A keď to človek začne študovať, tak veľakrát plače do vankúša. No a ja som ešte teda raz počul aj taký nestranný názor, veľmi laický názor, že, že ako keby tí najznámejší speváci tenorového posadenia sú väčšinou vždy takí, takí, chlápi, takí pri sebe. Ano. Má je tam nejaká fyziológia, nejaký vplyv na, mm. na tónu, alebo prečo je to tak? Musím povedať... Ale sú tak dobre živení a platení, že si to môžu dovoliť. nie, nie tak nie je to úplne tak. No, keby to bol vyložený humoristický podcast, tak to povieme jasné, oni si to môžu dovoliť, tak zarobia kopu beru peňazí, peniazy, berú najviac, tak každý večer zjedia pečené prasa, stejky a idú spať, hej. Nie, ono to tak nefunguje, ale je pravda, že od prírody je to tak dané a to vidíme aj povedzme u folkloristov, že, keď, že častokrát zažije, že chlap ako, ako hora zavalitý a má tenký hlas a spieva vysoko. To je niečo úžasné. A zase basové hlasy sú taký, že chlap zase, ako sa povie, tintitko, jak maliček, ale kto ešte aj takto rozpráva. <laughs> hej, to je už, to, je po, to nie, ja som to teraz napodobnil, to je to, a posledne, takže od prírody to funguje, že pravidlo je, že tenoristi bývajú trošku zavalitejší, trochu silnejší, nechcem povedať tučnejší, proste sú takí mole, takí chlapi pri sebe. A s mnohými som sa na túto tému iba tak, sme sa tak bavili, alebo oni sa o tom bavili, že jemu sa dobre spieva, keďže oni to tak hovoria, že sa má kde opreť. On má, proste, on má proste ten celý korpus veľký. To nie je len, že má veľké brúcho, ako odpíva. On je celý ten tenorista taký, korpulentný sa povie a v opernom speve sa musí spievať na tej bránici, že nadýchnúť sa dole a teraz ten vzduchový stĺpec pomaličky viesť a pracovať na tlaku toho vzduchu, ktorý si spievať musí sám regulovať. No proste to je celá veda. Ja by som odporučil našim poslucháčom, že keby ich to bavilo, že ľudia sa to môžu vyskúšať, dať sa na štúdium spevu a dopadnú tak, ako som napríklad dopadol ja, že mi môj pán profesor, ku ktorému som potom chodil, keď som skončil školu, volal som ho pán profesor, ale e, on nebolo ako titul, nemal profesor, ale tým, že mal tú úžasnú prax, bol to baritonista e, Franjo Hvastia, ktorý žil 50 rokov na Slovensku a v Slovenskom národnom divadle bol solistom opery. A rodákom bol z Balkánu. Zo Slovenska, Slovenčia. z Ljubljany. No a ja som ho poznal ešte z, z Čia z Banskej Bystrici, keď tam chodil robiť hlasového pedagóga, tak som chodil do divadla, tak som ho tam spoznal. No a ja som študoval u pani profesorky Černeckej na konzervatóriu, ale potom som šiel do Banskej Bystrice a keď som prišiel už do Bratislavy, do Slovenského národného divadla, tak som jeho oslovil, lebo som začal prakticky spievať veľmi aj náročne. Ja som bol na tej Pavarottiho súťaži, kde sa mi podarilo, no podarilo tak. No veď k tomu som sa chcel... Vlastnou píli stať Martin, sa laureátom. K tomu som sa chcel, vidíš, ja som sa dostať. sám tam dostal. No. Ja som to normálne ja som to mám poznačené. Lebo tých tvojich úspechov je naozaj veľa. Á, ale, ale dva sú naozaj že silné úspechy. No Tým áno. prvým bol, bol fakt, že si bol laureátom Svetovej speváckej súťaže Luciana Pavarottiho vo Filadelfii v 1992 roku v USA. Áno. A ten druhý, podľa mňa takisto, veľmi významný mílnik, je, že si bol víťazom 27. ročníka medzinárodnej speváckej súťaže Totti da Monte za postavu Escamilla ano, v Taliansku. to bolo v Dnesiamt Taliansku v trevize, áno. Tak to povedz nám je... niečo o tom, však to sú, to sú veľké toto uh, myšlo, to Hej, hej, boli, boli, to, pre, boli to samozrejme pre mňa veľké uh, milníky. A e, takže skončím tam, začnem tam, kde som skončil, že keď som prišiel do Bratislavy, tak som začal k, k pánovi Vastievi chodiť na hodiny spevu, lebo som potreboval pochytiť veci do praxe od speváka, ktorý bol toľké roky v praxi, on bol baritonista, ako tzv. prvý obor, spieval náročné, veľmi ťažké postavy ktoré najviac ospevovali, všetci, čo ho predtým poznali, vraveli, že bol vynikajúci Rigoletto, Grof, Luna, Germón a proste tieto všetky veľké baritonové operné postavy. A ja som potreboval, keď, keďže sa mi podarilo stať sa laureátom a snáď aj vďaka nemu, lebo ja už som tedy dva roky tak u neho študoval. A mal som to šťastie, že som sa stal laureátom, pretože naozaj v tom čase ale aj potom, no potom tá súťaž už skončila aj predtým, ja neviem, v tom čase, keď som ja bol, boli tam vynikajúci tí speváci, to, to bolo 120 spevákov, muži, ženy z celého sveta, už v tom konečnom vo Filadelfii, v tom finále. A ono to celé končilo tak, že to nebolo, že prvé, druhé, tretie miesto, to boli, myslím, že tri kola a záverečné, ktoré bolo finálové, to už bolo pred obecenstvom vo Filadelfii, tam bolo asi 2000 ľudí v hľadisku, samozrejme porota. 50, 57 nás zo 120 vybrali do toho finálového večera, mm -hmm. kde každý spieval jednu áriu, bolo to vždy s klavírom, nie s orchestrom. A tam Fór bol v tom, že tam tá istá porota, ktorá nás stále hodnotila, tiež sedela, ale oni už brali do úvahy aj reakciu obecenstva. To sme vedeli dopredu, to nebolo. Prepovedali, že tu už sa bude bodovať aj podľa toho, ako vás obecenstvo príjme. Ako ako podáš, hej, tú svoju, lebo... Takže kúsok aj takého a tej charizmy, ktorá z toho spoláka vyžaruje. Áno, pre bo súťaž je o tom, že v ten daný moment, ako v športe, musíš dať výsledok, hej, to není, že ja som to síce pokazil, ale ja som predtým toľko dobre zaspial, vieš, tam to proste nejde, tam v tom čase a na mieste musíš podať ten výkon, ktorý chceš a že by si chcel zvíťaziť, a keď ho nepodáš, tak zvíťazíš. Mne sa to podarilo, ale chcem povedať, že z tých 57 spevákov a speváčiek bolo 37 laureátov. A ja som bol akože jeden z nich, lebo ľudia si to niekedy myslia, že to som bol prvý. <laughs> to nie, to bolo 37 laureátov, to tak je, lebo laureát to není. Neviem, presne. Zlaté pásmo, povedzme. Áno, presné tak znaky. Tak, takže to, bolo, to bol aj tak, to bol obrovský úspech pre všetkých, lebo to bolo veľmi náročné celý, tamto sme boli skoro dva týždne a tam doslova tiekli nervy tam bolo, tam bolo pláč a slzy, lebo to ja som sa chvíľu cítil jak v krematóriu a chvíľu jak na, na svadbe alebo krstina, kde plačeme od radosti. Lebo jedny a to si ten plač počul, to nebolo, že si utierali slzy, to normálne Slačka niektorí vzlíkali, no a presne to vzlíkali, plakali, tam sa metali, neviem, niekomu na a plakali, ak keby, ja neviem, tragédia veľká, ty čo sa nestali laureátmi. Tí, čo sa stali laureátmi, tí plakali od radosti. A ja som tak, musím sa priznať, že ja som bol v takom šoku, že ja som vôbec neplakal. Hej, že... A vtedy som pochopil, jak to je, že, že naozaj človek sa môže dostať do takého šoku a stresu, že v danej chvíli nejakej proste neplačeš, nič sa nedeje, si taký. A potom ti to dojde a potom ťa to úplne zloží, že si proste... No, Vieš, no, čo chcem povedať. Viem, no Hej. tak samozrejme. Takže ja som chcel ľuďom, keď už ten podcast ľudia sledujú, možno oni chcú aj také ľudské veci počuť, tak to chcem povedať, že bola to samozrejme radosť, ale toto bolo také, to prostredie takto vyzeralo a dodnes do, do do to ako stále mám. A, a ešte chcem na záver tohto musím povedať, že ten hlavný, ktorý toho bol príčinou Lučiano Pavaroty, ten nám všetkým dodával taký optimizmus. Ako nikoho, aj keď, si sa, keď sme sa na neho dívali, lebo keď sme spievali, my sme ho dobre videli, tá porota nesedela v prvom rade, ale sedela tak, že sme na nich videli, boli trošku osvetlení a neboli v tme, lebo to bol taký psychologický moment, aby sme sa nebáli, že čo oni, hej? tak boli trošku osvetlení a mohol si ich sledovať. Hej? No a chcem povedať s takým humorom si hovoril o tých, talie, o tých tenoroch a že veľký, tak pavaroty bol mimoriadne veľký a to chcem povedať, že sme ho veľmi dobre videli. Bude <súdňujem> <súdňujem> že... prihled Áno, áno. Samozrejme tváril sa športovo, diplomaticky, ale musím povedať, tak to ešte a už to dokončím, že keď niekto niečo dobre zaspieval nejakú frázu, hej, lebo tam, tam nešlo o to, že či má niekto pekný hlas, aký Techniku spevu, to sa už tak bralo, no už keď si tu a už si vo finále, tak, tak asi vybáva. tú techniku spevu máš dobrú. A oni už čakali, čo urobíš, tieto hudobné frázovanie, to, nejaké tie nuancy, čo tomu dáš. A ja som videl na Pavarotti, nielen keď ja som spieval aj iní sme sa tak pozerali a on sa snažil tak tváriť aby si nikto nemyslel, že niekoho uprednostňuje a niekoho si nevšíma. A keď niekto niečo urobil dobre, tak ten Pavarotti tak sedel, on, on si tak hlavou mýkal, to bol že si akoby spieva. A keď niekto dober, niečo dobre urobil, tak on urobil také, že... Takto <laughs> sa to, a to ani uznamie uznamie od vedelý, od Pavaroty, už že sa do toho dosa to <laughs> áno, toto, takto by to malo byť. Takže to chcem o tej súťaži povedať, že tam aj takéto veci sa diali, že nebolo to len niečo hrozné, že niekto chce len vyhrať a iných si nevšíma. Takže tak, no. Martin, ale keď, keď, ťa tu máme, ja by som si neodpustil nejaký popevok z nejakej, nejakej opery, z árie, z čohokoľvek, jednoducho. <laughs> že by som zaspieval. To to, to je, to, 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 potom túžime všetci. Popevok, popevok. E, no tak, ale... čo tebe tak naviaza keby prináslo k srdcu, keď, keď... Ja, som, ja, som mal, ja som, mal, to šťastie, keď zase vychádzame z tej Pavarotyho súťaže, že keď som sa teda vrátil, tak ma začali obsadzovať automaticky, tak režisér vtedy bol pán Miroslav Fischer ktorý nás ešte na konzervatóriu učil hereckú výchovu a operné štúdio. Takže my bývali ho žiaci, on sa k nám veľmi priateľsky choval, pretože nás poznal zo školy. Hej? Tak bol, niekedy bol taký veľmi až úprimný. A on mi povedal, keď som sa stade vrátil, to si dodnes pamätám tieho slova, v divadle som potom prišiel do divadla a on mi hovorí, no, tak keď si taký dobrý, tak teraz budeš ako nepovedal slovo bakať, ale budeš pracovať ako myslel v takom, hej, že budeš a tak ma začali obsadzovať do takých veľkých barytonových postáv. Jedna z prvých taká veľká, ktorá mi už dala teda poriadne zabrať, bola postava Jága v opere Verdi opere Otelo. Potom som doštudoval barbiera z Osevili vtedy robili, ale to som doštudoval, inscenácia už išla, takže budeš aj to spievať. Potom to išlo, dokonca som spieval, vtedy sa robilo Vzkriesenie Jana Cikera, opera Vzkriesenie. Tam je veľmi náročná, dovolím si povedať, aj obyčajne veľmi ťažká postava Nechlúdova, baritonová. Potom my sme robili Peleaz a Melisanda, sme robili Claude Debussy, to tiež pán Miroslav Fischer režiroval. Tam som robil, sa volala tá postava Golo. To je to je prostě vrcholné dielo svetovej barytonovej alebo lebo môžu to to je tak napísané, že to môže aj bas barytonový hlas robiť, mm -hmm. hej, že nie je to nie je to také talianský tá, baryton vysoký, ale, tak, ale možno, Aj tak to bolo, veľmi niečo čo, čo je čo je zrozumiteľné ale aj, aj, to že ja tejto klasickej. ja sa teraz hudby. ja sa teraz tak navádzam, aby som ľudí trošku, hej, takže ja by som, ja by som si vybral Robili sme Dona Carlosa, Verdiho operu Don Carlos a tam je krásna postava Rodriga Pózu, volá sa Póza, to je Rodrigo Póza, Póza asi priezvisko, no, možno, to není, že Póza, hej? Ako, že sa je, do nejakej o, Rodrigo Póza, a on tam mal krásne, on tam mal krásne také spievanie. To boli dve arie, keď Rodrigo na konci opery zomiera, tak v opere to tak býva. Každý hrdina, ktorý zomiera, ešte spieva dve árie, hej? To ako v živote. Io moro marie to inkore ke pote kozi serba. Salvatore, Alimenon, Ti Skordar. <laughs> Ale ja chcem, Bravo! ja chcem upozorniť <laughs> poslucháčov, že možno som nezačal s pravdej tónine. Ja som iba chcel trošku demonstrovať ten spôsob toho belkantového spevu, že možno, že som bol nejako nižšie. Ty, to bol bolo zájom, to no emotívne, dobre, bolo to silné. Začal si o nižšie, no teraz Absolutne, nikto to nemôže spokyniť, bolo, to, bolo to naozaj Takže som chcel iba pôsobne. naznačiť poslucháčom, že to je ten... Ja nevrájem, že to belkanto ovládam dokonale a takto som sa to celý život učil. Toto, čo som dnes predviedol, to je to, čo som sa proste naučil a, a takto som to pochopil. Tam ide naozaj o ten spôsob že ten tón musí znieť, ale ja musím artikulovať zretelne ľuďom. A niektorý tón, tmavší, niektorý svetlejšie, proste musí sa spievať takým farebným spôsobom. A je to veľmi uveriteľné. Martin, poďme ale na záver od toho belkanta hudobného k tomu belkantu tvojmu životnému. No. E, ty, manželka dve céry, Simona a Andrea, venujú sa spevu, venujú sa opernej hudbe, alebo vydali sa ktorou dráhou na svoj životný no, príbeh? Tak oni sa, manželka sa vydala na svoj životný príbeh dráhou so mnou, lebo ona ma vyštudovala priemyselnú školu, ako strednú priemyselnú školu stavebnú v Banskej Bystrici, kde sme sa potom aj spolu zoznámili a robila v stavebnictve, ale nie ako stavby, ale v projektových Ústav, Projektový ústav kultúry Banskej Bystrici a robila s projektantmi ako tzv. samostatnú projektantku. Teraz pracuje ďalej, ale v takej, ako už develop, de, developerskej firme, kde je sa tiež jedná o stávanie stavby, neni to reálitný, ne, nechcem tom hovoriť konkrétne, ale je stále pri tom svojom povolaní, ktoré vyštudovala. No, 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 a čo No a e, staršia dcera Simonka ale, a, a mladšia dcera Andrejka, oni chodili do hudobnej školy, ale nie, nie celkom preto, že by museli, lebo aj ja som hudobník, aj ich starí rodičia boli, a ja som chodil do hudobnej, ale pretože je dobre deti dať do hudobnej školy, aj keď nechceme z nich vychovať muzikánsky génio. Pretože hudba má, má v sebe veľké, veľké, by som povedal, také čaro, že keď niekto, niekoho to chytí, tak sa stane vynikajúci muzikán a hudobník. A to čaro spočíva v tom, že on potom tou svojou hudbou, hrou a spevom robí radosť ďalším ľuďom, ktorí sa na hudbu nedali. Mnohí sú, že chodili do hudobnej školy a týmto to skončilo. Ja som tiež chodil na úsle, sa stretneš s takými ľuďmi. A, to je na klavír, ja som chodil presne, na harmoniku. A že aspoň viem, že poznám noty a týmto končia, robia úplne inú profesiu. Občas si na ten nástroj, ktorý vyštudovali niekde v spoločnosti, keď ich niekto vyprovokuje, niečo zahrajú, že zahraj, však si hovorí, že si chodil. Na no moje céry tiež chodili do hudobnej školy. Simonka na klavír, Andrejka si sama vybrala husličky, hrala na husle. A naučila sa sama hrať aj na klavír, lebo ju to tiež bavilo. A tak chodila aj po prúšiach na klavír. No a teraz, keď už vyrástli, tak e, Simonka sa hudbe nevenuje, ale venuje sa e, profesionálnej fotografii ako... Stále umenie. Áno, je to stále umenie. Ona má ten úžasný talent. Už veľakrát sa predviedla aj na rôznych sociálnych sieťach, kde dostala veľké uznanie, aj na veľa akciách spoločenských kde fotografuje, kde ju zavolajú a vytvorí nejaké plagáty, fotografie z tých akcií, tak ju veľmi chvália a si ju žiadajú, že to krásne robí. Má ten talent a e, sa ma niekto pýtal, poviem to iba taký humor, že a pokom tá vaša dcéra, bol som na takej akcii, kde ona fotografovala a to bol koncert na Vysokej škole muzických umení, ja som sa bol vtedy len pozrieť. A niekto sa ma pýtal, že že, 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 vy ste taká rodina, vedia vás poznám, niekto bral taká údobná, toto vy ste, a že tá Simonka takto krásne tú fotografiu, my to všetci obdivujeme, že pokom má ona ten talent. A ja som sa tak vynašiel, hovorím, viete, ona má ten talent sama po sebe. <laughs> hovorím, že to ako, že v našej rodine, ja, čo ja viem, ani z manželky nikto nebol taký, že by sa tomu venoval ako mm. a konička, že by jo, ten tiež fotok... Nie, tak ľudia sa fotili kedysi. Veď to bolo, no tak mali fotoaparát, tak sa, ako my hovoríme, cvakli. Martin, toto Takže, na tebe objevujem. Ale tak, ešte to ten... chcem no? rýchlo dopovedať, Andrejka so vnichal... no, je... sa venuje hudbe, ona spievala v, v Hot Serenaders, robili tam tie vokály. To, to je veľmi... ona? Áno, to je aj, ona, Andrejka Kružliaková aj, sa volá. Andrejka Kružliaková, to je ona. Oni a to majú som nikdy teraz... nevedel, že to je tvoja dcera. Je, a oni majú teraz to Paper Moon Trio, čo hrajú tri tri dievčatá, akože tri sestry, no ale nie sú tri sestry. To je, prebrali to z tých 20 -tých, 30 -tých rokov, keď to tak bolo. No ale že... aspoň je vidno, že je to skromné dievča, lebo neprišla za mnou a nepovedala, ja som dcéra Martina Babiaka. Ja, no tak... Takže <laughs> no, no uh, vieš, spieva, vieš, spieva úžasne. Je ja? to, no a to chcem povedať, že to ju veľmi, ten jazz ju veľmi baví. Ona spieva aj, aj swing. Ona spieva aj v, v kapele Swing Gang, sa volajú v Bratislave, takže aj to jej veľmi pekne ide. A ona má rada, má, má rada jazz 20. roky, no ale Swing to už sú 40. a vie to, ako ty hovoríš, veľmi pekne podať a venuje sa tomu. Um, jej manžel je Janko Kružliak, mladší, hej, však to je tvoj kamarát. Kamarát Huslista, no húslista, sa tak, rad, že ja som o... zabudol v tej áno, chvíli, tak Nevadí, toto... ja som, ale ja som to zámerne, lebo to je podcast, <laughs> tak môžem. To nie je reklama, vieš... Takže, ja tak, Janičko, e, sa na diálku Janovi. Ale Užňakovi. ja ti, ja ti tak je to veľmi milé, že už celkom o tom nevieš, lebo oni už, tak ako si tým začal, že súrodenci a teraz moje deti si žijú svoj život, majú svoje e, rodiny a, a e, ja som starý otec už, mám štyri vnúčata, lebo Simonka má jedného syna a Andrejka má troch synov. Ináč Simonka má tiež muža hudobníka, volá sa Joško Polák a on je ako rokový, rokový, v rokovej kapele hrával tam, jak je, kedysi sa to volalo Imka, MTC, MTC klub. Hej, takže, venoval sa tomu, teraz sa chvíľu tomu nevenuje, má inú prácu, ale stále sa s tým zaoberá Čiže on je taký, ako že aj Simonka má veľmi rada ako rokové kapely a ja som ich naučil, naše, naše boli Led Zeppelin, Deep Purple, Ujahid, uh, uh, vieš, to je naša generácia. Až si Mohli si vybrať a Simonka má veľmi rada, veľmi rada má len Zeppelin a Roberta Plenta. Tak, tak spontáne. je to, Martin, je to asi veľká radosť mať ro rodinu milujúcu, ktorá, ktorá je pri tebe, ktorú naozaj cítiš svojim životným nejakým postojom a prístupom. Možno úplne, úplne na záver. To je jedna taká krátka veta a taký možno aj... Nejaký, nejaký feedback z toho celého tvojho životného príbehu, s ktorým by si sa chcel podeliť s našimi poslucháčmi a divákmi. Ja? Čiže to mi nedáš otázku. Toto už bola otázka. To feedback bol Je života, že by som sa chcel podeliť. Aha, nech sa povedať, že však si mladý človek, rekapitulácia ešte v žiadnom prípade dobre, nie, ale čaro úspechu. Čaro úspechu sa to volá. No, tak. Je taká okrídlená veta, všetci ju poznajú, alebo píšu sa o tom knihy, že keď chce človek dosiahnuť úspech, že musí za tým ísť a že keď to bude chcieť, tak to určite dosiahne. Ale mnohí vedia, že to vôbec v živote takto nefunguje. Dobre, povie sa, musíš chcieť a potom bude. Dobre, lenže chcieť ešte neznamená, lebo ty, keď niečo chceš a ideš za nejakým cieľom, ty musíš mať šťastie, že stretneš takých ľudí alebo sa dostaneš do takých situácií, že to tvoje chcenie to podporí. Vieš, o čom hovorím, že nestačí iba chcieť, treba mať aj to šťastie, ako je to v športe. Športové šťastie, my musíme mať umelecké šťastie. Ale aj iné, keď chce byť niekto dobrý lekár, alebo dobrý právnik, alebo ja už neviem, proste vysoko vzdelaný človek, alebo vedec, tam nestačí chcieť. To je vlastne tá... Ja by som tak povedal, že to, to, že, to že to chcem, to už je prvý stupeň k tomu, že všetko urobím preto, aby som to dosiahol a budem sa snažiť, ako som už povedal, buď sa stretávať s takými ľuďmi, dostať do takých situácií, kde sa mi to bude dariť posúvať samého seba cez to, že chcem, chcem toto robiť. Lebo ja to preto hovorím, lebo moji rodičia boli operní speváci a ja ako samozrejme správny puberťák som si povedal, že ja nebudem robiť to, čo moji rodičia. Hej? To, tak, dneska je to možno zdol, je, je, ale To vždy. asi všetci tak. No, všetci Normálne. mi vravia, že tvoj ocko je spevák, mama, aj ty budeš. A vieš, 13-ročný si povedal, nebudem. Ja, na a urobil Jasné. som to, že som nebol, ale rodičia ma nenútili Ja som chodil do údobnej školy, ja som hral ochotnické divadlo, chodil som na dopravnú priemyslovku a jediné, čo otec alebo mama sledovali, ako vtedy sme sa museli dobre učiť a mať dobre známky, lebo keď už má dobre, tak ti to zakážem, toto. Hej, to bolo tak. Čiže to bol ten stimul, že dobre, tak musím sa dobre učiť, aby som mohol tieto veci robiť. A keď som skončil priemyslovú školu, tak som sa sám spontánne a ono to do podvedomia ide, zase som si to, že 13-ročný som si povedal, že nebudem robiť to, čo moji rodičia, tak 20-ročný som si povedal, Robí ale to, budem čo robiť to, čo, čo robili moji rodičia. A tak som sa ne, ne, a, a to chcem ľuďom povedať, že to nestačí, že to chcem robiť a chcem, poviem si, že budem dobrý, tak budem. Nie, nie. Je, je treba chcieť, ale aj ty si dneska o nejakej tej pokore a tak ďalej hovoril. To je strašne zložitá filozofická otázka, ale ako by som, lebo teraz budú ľudia zvedaví, že teda, že ako som to ja prežíval a čomu pripisujem to, že sa mi to tak podarilo, no povedzme na 80%. A ešte raz dôrazňujem, podarilo sa mi to len preto, že nie preto, že som iba chcel, ale že som mal to šťastie, že som sa dostával do rúk, takto by som povedal, do rúk takým ľuďom, ktorí to... No toto je krásne, ktorí to zo mňa vykresali. A vykresali z teba úžasného človeka, e, fantastického speváka a osobnosť, ktorá tento svet urobila lepším. A <laughs> toto je silný životný príbeh, ktorý máš za sebou, tak verím, že ten príbeh bude pokračovať ešte dlhé, dlhé roky. Martin, ďakujem za tvoj čas, za teba, za to, že tu si a za to, že nám tento svet ozláštňuješ a skrášľuješ. Ďakujem a ja ti ďakujem, Ondrej, za krásne slova, že si tak krásne ma sprevádzal týmto rozhovorom a že si mi dával také dobré otázky, že som nebol úplne zaskočený. Bol Za to ti úžasný. ďakujem a tiež, tiež ti prajem všetko dobré. Ďakujem pekne.